Rozumieš? No. 10 buď! Kurva 6! 4! Čas sa dostriekať. Jako taká jaternica, páči. Čo ti jebe, čo ti jebe? Na gebuluci to jebe, čo ti jebe, čo ti jebe. Na gebuluci to jebe, čo... Ja som vám toho... Nie. Přesně jak si řek. Raz, dva. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ži lásku, ty kokot. Aha. Meet me at the hotel room. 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 Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. Patríš, ideš do finále. Poďme, bratia a sestry, z chatu roztočiť tento vláčik. Niekto tu fičí jak šíši. Kto by to bol povedal, z Grétky si ujedal. Čas zbehol rýchlo, ani sme sa nenazdali, je tu zase deň rodenia sa v maštali. Netreba chcieť drahé darčeky, hlavne nech máme zdravie a všetky pršteky. Takže šťastné a veselé, ty naše dieťa dospelé. Snáď si pod stromčekom okrem ihličia nájdeš aj krabicu, nebol by to sviatok, keby neobdarujeme bulicu. Naďalej ber všetko s humorom, keď tvoj gameplay patrí k hororom. V tejto dobe bez testiáku posielajú brokolice pusinky foťáku. Vravíš, že ti nemáme za čo ďakovať, mohol by si sa prosím naučiť maľovať. V Tesku si sa registroval, bulicové šťastie aktivoval. Už mal všetko pripravené ze zaženie hlada biedu. A tam napísali, že na najbližšie stredu. Šikmá breza v Dubnici, odrezaná bola pri slovenskej diaľnici. Ozdobená pravým zlatom, zabudol jej naliať kratom. Lietal ako motýľ, bodal ako včela, do očí mu lialo vodopády potu z čela. Párkrát hodil od radosti raketu, ukľudňuje ho, keď si šejkuje bagetu. Keď bol mladší, skočil do ľadovej rieky. Martinko, a to sú drogy či lieky? Trosku mu oči vypučilo, keď mal namiešať lesnú zmes. Dobre, ja mám stres. Jedného dňa, keď na oblohe bolo mračno. 19. Vylial som tu riť, chápeš? Náčno. Ako spoznáš kokota roka? Jednoducho si dáva otrivin do oka. Dobre. Niekto si v banke založí účet, iný berie pôžičky, potom je tu milionár, čo si tam maľuje hviezdičky. Spieva si, keď umýva Malkovi labky. Nebudem nahý, drahé ženy, drahé babky. Vševčem je cukr bez váhání sežere. A? Se nebojíš? Že mne Dano přebere? Potreboval sa stať športovcom plným šarmu. Do Austrálie som išiel na farmu, bro. Hrať hokej. Vieš, na farmu. Nejdem do NHL-ky, ale zobrali ma na farmu. Začali mu rášiť sivé chlopky na brade. Tygo, 32 rokov mám a robím tu v Minecrafte na lade. Zadarmo ani kura nehrabe. To mi aj to mäso vypredajú v kebabe. Restovi v pivnici sa deje vôľa Božia. Za množia! Rozmýšľa, koho spravil včera jazykom. Neviem o nikom. Martinko cestu do spermobanky zaprel. Ňam, jebol by som sa, v tom by som sa okúpal, by som sa natrel. Na každý deň múdro, tak povedz nám jedno aj dnes. Pomaly ďalej zajdeš, rozumieš? Pre kačicu nevidel les. Niekto z četu má rád chuť venčeka. Je pripravené na najkrajšie vyzdobenie stromčeka? Pripomenul si schopnosti z mladosti, keď ako nástroj mali len mamutie kosti. Je pravda, že by sa už nechcel vrátiť naspäť. Neviem, koľko som mohol mať ako 9 rokov, 65? Pri úprave stromu to išlo rýchlo s pádom. To sme v piči týmto pádom! Výstrelu za 8 € sa ľaká. Kokot! Čo si Čo? Že ho Ježiš obdaruje s kilom čaká. Na e-shop nájdete aj podložku. Mne mamina umývala špinu za predkošku. Niektoré deti nevedia vysloviť parkovisko. Aby si vedel, ujebali je v tejto vete sloveso. Vy ste kurvy, vy ste mi odjebali koleso. Ištenem bakteke gusaláš prekteké. Nem tudom hovoďom dereke. Lukáš mu dal byt na prenájom, ale vždy si na obede povedia. Ešte, že sme sa vyjebali navzájom.
Nie je veľa vecí, čo dojmú bula. Krájača ostrého zložila obyčajná cibula. Ak sa potrebuješ zbaviť myší a nechceš za to odmenu, neboj sa toho, sprav to ako Mesiáš a najeb tam perpenu. Všendiona Maťa používa rovnaký recept dokola. Štípe kofola. Z menúčka mu písala Peťka Otrava. Týždňa. Bloknúť. Doprava. Niekto ti chcel dopriať jedlo zdarma a možno fajku v kine. Kto ma prihlásil do minúčka vysvine? Varením pobavíš veľa rodín. Sviečkou, spravíme sviečku, len to je na dlho hodín. Obaja aj s restíkom radi ukončíte nádejný pokus. Ticho, aha, ako ujdem. Ja to jebem, ja to vymerám do piche chlapca. Na budúce skúste lepší fokus. Nedaleko od domu mestská polícia. Že generácia fosília. Dokážeš vyvolať v ľuďoch smiech. Že zločin nie je hriech? Či Vo svete sa deje naozaj čokoľvek. Prasa je tiež človek. Nad ochranou četu nepremýšľa. Na novo. A hneď tohto debila zablokujem. Nech nevymýšľa. Keď necháš pšeňa za kompom, čakaj, čo tam objavíš. ty keď uvidíš, čo sa tu stalo, to ani neopravíš. Objavil si sa v situácii zložitej. Keď si zachránil život slečne trochu pripitej. Ale aj ty si to mohol skočiť krajšie, myslel som, že máš srdce dravšie. Hral si fľašu s babami, jednej si najebal. Bar s vajcami. Na streame sme stále bez pokroku. Ja som v šoku. Pred domom pod oknom 4 ženy ryšavé, Restinko z bazénu kričí. Kurvy špinavé! Každá modelka ho skúša loviť. Ďalšie voľby idem prvýkrát voliť. Smradľavú fuňu by si prispôsobil. Do piče normálne, one. Sprchový gel a spravil, že to by som urobil. Prechádzal sa po Semirovom revíre. Takto som sa kotúlal normálne po vesmíre. Povedal, čo by robil, keby mu skončila kóma. By si nevidel, cucal by som jak 3 vysavače vaše, čo máte doma. Otvorí ti dvere s privítaním pravým. Asi ťa spravím. Mal by si zaplatiť doučovanie len z princípu. Že ti není kokotno, že ťa prsty neštípu. Úchylak jeden na malé dievčatá začal zazerať. Chcela doma vyprávať mamine, že nejaký hnusák ho naháňal a chudák, ja som si bol len zabehať. Po 2 kávach na lačno ho riadne hnalo. Je příliš pozdě zastaviť to, co se stalo. Vyzerá, že má veľa skúseností, divné, že nechce tutena a zvonca ako hostí. Demolačné lakte na jeho tele, na mobile zrazu čiarky biele. Niekedy sa na to pozerať je hrúza a des. Mám ti odfotiť, jak chrápe pes? Číta s porozumením bez toho, aby dal permu. Extraembryonálneho a embryonálneho mezodermu. Ja verím, že takto vyplňaš aj loto. Čo? Takto a napíše toto. Dobre? Toto. Rozmýšľa, ako si vyzdobiť izbičku. Čo si mám kúpiť, kurva, rybičku? Bolo bude moknúť v lese, myši s Jardom budú sledovať hviezdy na prívese. V Žiline na trhoch mu chceli dať punč ako darček. Chalanisko sa toho nebál a zobral si ho za palček. Prasiak sa má fajn s miliardárskou mzdou. Kurva prašivá, vyjebaná. Cez okno sa dostal za mnou? Čo by urobil radšej ako olízal cigánku? Napetujem pervitinu a dám 7-dňový stream non-stop bez spánku. Martin nevie odmerať ani pol kila múky. Mne to dáva bazuku do ruky! Pohľadkali ho jak psíka, načením sa podobal skôr na býka. Asi to nie je prvýkrát, čo má 17-ku v kuchyni, poriadne si pri varení kontroluje škrupiny. Keď vám perník stále vedne, choďte si ho kúpiť do Viedne. Ale to nie je blízko seba. To boli posledné slová predtým, než vytiahol chleba. Možno, že je z dediny, ale asi nevidel sekeru, toto pripomína všetko od enteru po choleru. Niekedy sa o neho asi aj obávam. Ja to nedám. Tak rozprávam. V hrách úplný snajper. Čiže nie som tu, to nevšimáte? Som zapravený proste jak úplný frajer. Ľudia do života prichádzajú a odchádzajú, miliardári pri hrách po sebe hulákajú. Čo prichádza, nechaj prísť, čo odchádza, nechaj ísť. Jebnutý si ale v dobrom. Lietaš v medveďovi modrom. Každý človek má v živote ťažké chvíle, to, že ich dokážeš zlepšiť, je milé. Doťukol 2 eurá. Stromcek s výskou 1,5. Bailando! Bailando! Opa. Co je? Chlapky. Sa to zjedla.
Co ide? Kto nám chce ukázať?